Prepáčte, pani učiteľka. Áno. Čo potrebuješ? Môžem ísť na toaletu, prosím. Teraz? Práve vysvetľujem dôležitú látku. Je to naliehavé, pani učiteľka. Dobre, ale poponáhľaj sa. Ďakujem, hneď sa vrátim. Nezabudni zavrieť dvere potichu. Samozrejme. Som späť. Sadni si. Čo sme preberali, vieš? Nie celkom. Hovorili sme o fotosyntéze. Aha, to je v biológii však. Presne tak. Zapíš si to do zošita. Áno, pani učiteľka. Môžem sa opýtať. Samozrejme, na to je vyučovanie. Prečo sú listy zelené? Kvôli chlorofilu. Je to pigment. Rozumiem. Ďakujem za vysvetlenie. Nie je za čo. Dávaj pozor naďalej.